Čaute. Čaute. Ospravedlňujeme sa teda, že pán Bebiak sa zatiaľ nedorazil, tak preskočíme trošku program a vrhneme sa na tému najstrašidelnejších filmov všetkých čias. Moje meno je Lukáš Polák, ja som hororový autor, ale aj taký propagátor a podporovateľ hororovej tém a všetkého možného. A dneska som si pripravil prednášku o najstrašidelnejších filmov všetkých čias. Zobral som to tak, všetko je to viac menej subjektívne, lebo niekto sa bojí viac jedného filmu, druhý sa bojí druhého filmu a podobne. Tak som dotvoril taký zoznam 20 najstrašidelnejších film podľa mňa, ale zohľadnil som tam v rámci researchu aj... Bola tam taká aj, ako som povedal, vedecký výskum o tom, že ak stúpa frekvencia v ľudskom tele a pri niektorých filmoch to merali, volá to Science of Scare, o tom budem hovoriť potom pri konkrétnych filmoch. A zároveň aj nejaké ohlasy z IMDb a Rotten Tomatoes, a tak som vytvoril taký top 20 rebríček tých najstrašidelnejších filmov. Snažil som to aj striedať, aby to neboli len tie najkomerčnejšie, že pozná asi každý druhý, ale aby tam boli aj také menej známe kúsky. Tak, poďme na to. Začneme takým menej známym filmom, neviem, či poznáte vôbec. Volá sa to, že Gonjiam Haunted Asylum 2018. Ja som ho tiež nedávno, no vďaka tomu researchu som ho tiež spoznal. Je to taký ten klasický moderný fan footageový horor, že je nejaká skupina youtuberov, ktorá sa volá, že Horror Times. A oni chodia po rôznych strašidelných miestach a tam si točia videjka. Zoberú stále takých náhodných troch ľudí, takých fanúšikov, a tých kvázi strážia. Robia tam také fingované kvázi lakačky, aby ich vystrašili a mali tie reakcie, aby sa kvázi ľudia báli a zvyšala im to sledovanosť toho kanálu konkrétneho. No a takto si vyberú tento Gonjiam, alebo ako sa to vyslovuje. Je to psychiatria, kde bola hlavná tá profesorka, doktorka, ktorá vyvraždila všetkých pacientov, aj seba, a potom je o tom akože vznikla legenda o tom, že tam stále straší v tomto rozpadnutej psychiatrii. A oni tam vojdu, zo všetku tak robia tiež také pascičky pre tých ostatných, aby ich vystrašili, len zase samozrejme, aby to bolo strašiteľné, tak sa to posere a naozaj sa tam začnú diať také nevysvetliteľné veci. A pomalečky to začne vstúpať potom atmosféra. Veľmi dobre tam začne atmosféru ku koncu, som bol celkom prekvapený a dobre to aj fungovalo. Zaujímavosťou je, že tá budova je reálna, naozaj taká existuje, že Gonjiam Psychiatric Hospital, a bola naozaj zaradená považovanou za jednu z najstrašidelnejších lokácií v Ázii, dokonca CNN ju zaradilo medzi 7 najdesivejších miest vôbec celej planéty. Lenže po filme táto budova bola potom uzavretá a je zbúraná teraz, že už neexistuje. Ale aspoň to bolo strašidelné. A je tam super jedna scéna, je tam taká, že furt sú tam nejaké tajomné izby v týchto hororoch, aj tuto je taká tajomná izba, kde bol asi najťažší pacienti, je to izba 1402, nie 1418, 402, a tam sa potom dostanú tie postavy, lebo to je furt zavretá, nevieš tam dostať, ale potom záhadných okolností sa tam aj dostanú do toho prostredia. A tam sa udeje asi najlepšia scéna celého filmu s takým psychiatrickým pacientom. A tam vyzerá veľmi dobre, že odporúčam. Teraz si prejdeme také staršie kúsky, ale musel som ich tam zaradiť, lebo formovali mňa ako hororového fanúšika a v tej dobe som ich považoval za najstrašidelnejšie a dokázali ma vydesiť. Čiže taký typický, ktorý sa tu hodí a musí byť, bol samozrejme Blair Witch Project, čiže záhada Blair Witch. Je to asi taký najznámejší propagátor fan footage hororu vôbec, ale nie je to prvý fan footage horor. Viete niekto, ktorý bol úplne prvý fan footage horor? Ruku hore, kto vie, aký bol úplne prvý fan footage horor. Áno, správne, to povedal zadu, práve. Cannibal Holocaust bol úplne prvý, taliansky horor, ktorý začal s fan footageom. Ale preslavil ho až záhada Blair Witch. Asi každý poznáte zápletku, že traja študenti, dokumentaristi sa vyberú do Marylandu, do lesa, vypátrať legendárnu čarodejnicu z Blair, preto sa to volá, že Blair Witch. A samozrejme začnú potom sa tam diať čudné veci, také drevené postavičky tam vyskladajú pred stanami, hýbe sa im tam so stanami, až príde k tej temnej poslednej scéne, ktorá je v takej rozpadnutej budove, a tam neukážu tú čarodejnicu celý čas, práve že s tým pracujú tak hororovo, že furt je väčší strach toho, čo sa nevidíme, ale máme tie náznaky k tomu. A už sa dejú temné veci aj tuto. Už taký duch posunul Kristine ruku. A
A ja keď som videl prvýkrát, fakt som musel mať 13, 14 maximálne a vtedy som sa toho bál. A ja som dokonca uveril tomu, že to je naozaj, nie je to hraný film, ale že to je naozaj taký dokument alebo nájdený záznam a podobne. Aj práve, že to veľa ľudí tomu uverilo a preto sa stalo takým kultovým dielom. Dokonca strašne veľké peniaze s minimálnym rozpočtom to zarobilo niekoľkonásobný peniaze. Dokonca je to jeden z najziskovejších nezávislých filmov vôbec aj doteraz, čomu verím. Takže toto asi všetci poznáte, ale musel som to dať. Ešte bude dve takéto dôležité, ale napríklad ďalší Exorcista z 73. Tam je dôležité tým historický kontext tomuto dielu. Tam čo má? Regan máš? Super. Čiže Regan, dcera mladej herečky, bude poslanutá takým démonom, ale nie je to nejaký diabol, satan a niečo, je to, že Pazuzu, taký démon. Takže to tam tiež, a ona posledne a potom nevedia, čo s ňou je a potom zavolajú kňaza a tak ďalej, ktorý začne vymietať z nej toho diabla, démona, sa dalo povedať. A je to podľa románu o dilema Petra Blattyho. Teraz to vyšlo v Ikare, nová edícia a je to dosť dobré. Je to ešte oveľa drsnejšie ako tento film, čiže keď radi čítate, tak odporúčam vám aj knižnú podobu tohto filmu. A je to aj film, ktorý sa inšpiroval reálnym prípadom exorcizmu do 40. rokov. A zaujímavosťou, preto som to tu dal, lebo z historického hľadiska bol veľký šok tento film v týchto 70. rokoch, keď prišiel do kín. Ľudia dostávali nové paniku v kinách, ľudia odpadávali, kričali a podobne. Čiže to bolo, v tom čase bolo to, že brutalita totálne. A ešte do tých časov bolo veľmi dôležitý aj z iného pohľadu tento horor, lebo v tých rokoch sa bralo horor ako nejaký brakový žáner, že nemá umeleckú hodnotu a podobne. Takže tento film získal potom nomináciu za najlepší film na Oscara a čím preukázal, že horor je aj vážnou aj umeleckou formou tohto celkového žánru. Čiže, no? To je taký fun fact, že vlastne ono to sa furt posúvalo to natáčanie, lebo sa tam diali úmrtia, zranenia celému štábu a od niekoľko rokov to nechcem povedať, ale sa to presúvalo furt dokola. Môže byť. Sprevádzali dosť čudné veci. Presne tak, Dante povedal. No a ešte dáme sa do tretice, ktorý z tých starších a potom prejdeme opäť na také neznámejšie veci. Ale musel som dať aj to, lebo to bol tiež pre mňa veľmi strašidelný zážitok, keď sa to videl prvýkrát. To bol prvý Evil Dead z 81. Ostatné časti sú už také, že idú do humoru, do toho splateru a podobný, ale táto jednotka drží taký vážny tón. Ja som si to pozrel aj minule s mamou dokonca pred mesiacom, dvomi. A ona sa bála toho, asi to funguje stále, ale pre takých menej odolnejších ľudí, sa dalo povedať. No a zapletka je to vlastne, že partia 4 ľudí vojdú do chaty, tam objavia podkroví takú známú knihu, ktorú asi každý pozná, a to je Necronomicon. A potom pustia si takú nahrávku a tam mi to bude čítať tento hlas. A ten hlas prebudí takých démonov v lese a potom sa tí démoni prevtelia do tých ľudí postupne v tej chatke a začnú sa diať brutality a podobné veci. Ja keď som to videl tiež v tých, koľko som bol mať 13, 14, tak tiež to tak pôsobilo na mňa veľmi strašidelne a bál som sa toho, takže musel som to dať z tohto historického kontextu. Aj to je ten priekovník toho známeho žánru, týchto kevinovských všetkých hororov, ktoré sa dejú na chatkách. Toto je ten stavebný pilier toho celého tohto žánru. A potom samozrejme s dvojkou Evil Dead 2 založil v podstate taký splatter, ten žáner, kde je všetko prehnané, to násilie a dejú sa tam úplne masakry. A robí si to skvázi srandu, je to také nad hľadom brané, ale to až od dvojky prišlo toto. No a teraz dáme trošku neznámejšiu vec, sa presunieme do Ázie a to je Shutter z 2004. Je to o mladom páre Tun a Jay, ktoré si všimnú, že keď budú fotiť, že na tých fotografiách sa objavuje taká mlá, alebo nejaký taký, by sa to dalo nazvať, clona, čo to som takto nejak preložili u nás. A potom začnú zisťovať, čo sa tam vlastne deje. Zaujímavosťou tohto filmu je, že ten démon, ako u nás väčšinou alebo v tých amerických, alebo akým filmoch sa objavuje furt taká žena v čiernom, taký čierny démon, ale tuto bola žena v bielom. A viete, prečo chodí v bielom? Viete to?
tam majú pohrebnú farbu bielu. Nie, lebo v tejto Ázii je biela považovaná za farba smrti. Čo si povedal? Pohrebnú farbu majú bielu. Ja som povedal, že v poviedke dačo. Na budúce ti dám mikrofón, ti musím dať, lebo som ťa zle rozumel. Ale áno. Som si myslel, že som dosť blízko a nemusím kričať, sorry. Hluchý som, no čo? Musíš byť hlasnejší. Ale áno. Vekom to je v pohode, tiež si na to zvykám. Tak sme sa zhodli, áno, kvôli tomu to je to. Je to thajský horor, ešte podotknem, má aj veľmi zlý remake zahraničný, americký z 2008, ktorý určite nepozerajte. Vykašlete sa na neho. Pozrite si tento a má úplne brutálny na konci zvrat, twist, by sa dalo povedať. Je to celé vysvetlí, ale je to úplne vynikajúce a veľmi desivé, čiže veľmi odporúčam. Azijské ešte budem mať ku koncu oveľa viac, tie najväčšie temnoty, ale aj tento som to tu musel zaradiť, lebo keď som ho videl, tiež to vyvolalo mne zimomriavkový pocit, by sa dalo povedať. No, pokračujeme ďalej. Niečo pre klaustrofobikov. Descent, alebo pád do tmy, tuším to preložili u nás. Je to o 6 ženách, ktorí sú speleologičky, čiže idú skúmať jaskyňu. Sa dostanú do také jaskyne, kde je tma a podobne. Všetko je tam také klaustrofobické, stiesnené, neprajné a do toho tam ešte prídu také humanoidné bytosti, neandertálci, lebo ja neviem, ako by som ich nazval, ale začnú bojovať o prežitie viac menej v tej jaskyni. Zajímavosťou je, že to je vyložené, že nepoužili žiadny CGI efekt v tomto filme, žiadny monštra, nie sú žiadne CGI-ka. A veľmi dobre to je herecky veľmi zvládnuté. A ešte keď ste fakt klaustrofobici, alebo niečo také, že vás máte strach z tých uzavretých priestorov, neviete, kde ujsť, všetko je tesné na vás a podobné, tak o to väčší zážitok budete mať z tohto filmu. Máme je super a odporúčam ho. Pokračujeme v tých novších kúskoch, poďme na ďalší a to je Autopsia o Jane Doe, alebo Pitva Jane Doe. Keď Jane Doe alebo Joe Doe sa považuje za meno človeka, ktorý nemá meno alebo nevedia zistiť identitu, tak mu dajú takéto meno. A presne takáto žena sa objaví na pitevnom stole a začnú pomaličky pitvať patológ a jeho syn Austin. A čím ďalej ho budú pitvať, tak zistiu také šokujúce zvraty, že ona má také prehnité úplne dno a potom také zvláštne veci bude mať v hrudníku a podobne. A čím ďalej to bude, čím pôjdu hlbšie a viac budú zisťovať, tak sa tam začnú objavovať také nadprirodzené prvky a začne atmosféra hustnúť a začne to byť temnejšie, až to dôjde k takej tiež prekvapivej pointe ku koncu. A je to tiež veľmi super. A zaujímavosťou je, že táto nepoužili figurínu, ale tam hrala normálne herečka, ktorá sa ani raz nepohla v tom filme, iba tam proste ležela celý film. A ju pitvali, čiže to je... Čo by ju nepitvali, lekármi, dojmi, Veronika. Pitvali ju, naživa. Bola nadopovaná. Dobre to zahrala. Hovoril, že dobre to zahrala, keď ju pitvali a nepohľadí to okova, ničím. Super výkon, podľa mňa. Ale to bolo dobré, že si nepoužili ako figurínu a ničím, ale naozaj tam dali herečku. To ma veľmi potešilo a zahralo to aj svoju rolu. Takže výborný film. Teraz prejdeme na film, ktorý veľa ľuďom podľa mňa nepríde strašidelný, ale ja som videl dvakrát a ja som sa furt bál, neviem prečo, možno ja som divný. A to je film Deadstream z roku 2022. Ono tiež, je to tá opertá moderná zápletka o nejakom youtuberovi. Tento je taký, ja som ho nazval, že je to taký youtuber Jackie Soulsky, lebo on chodil, nám prezentoval, že chodí do takých extrémnych situácií, že nejaký totálne bujaru rieku ide zdolať, potom skočiť neviem z akej výšky, alebo z vodopádu a neviem z akej bárie stále. A teraz si vymyslel, že idem do najstrašidelného domu v Amerike, tam sa zamknem a budem všetko točiť a streamovať a na tom zarábať peniaze. Čiže to vykoná, vojde do takého strašidelného domu, šeje si napúcha GoPročky do každej miestnosti, spustí stream a začnú sa diať veci. A veľmi sa im páčilo, lebo si dal takú, ako som to povedal, je také, asi všetci poznáte také známe klišé o všetkých týchto duchárskych hororov, že keď sa niečo začne dať čo strašidelné, niečo sa pohne, buchne, tak tie postavy tam utekajú a ty si stále, a ja si ako divák hovorím, že prečo do Boha tam idú, však mali by utiecť, nie tam ísť pozrieť, čo tam za pohlo, aký démon tam je, alebo neviem, aká Mária tam straší. A on si na to postaví, prečo použil toto klišé,
zobral si ho a povedal si, že stále keď uvidí nejaký ruch alebo uvidí niečo kamera, alebo sleduje tie kamery, niečo sa pohne, tak musí to ísť kontrolovať, a keď to neurobí a posere sa o to, tak dostanete peniaze, ktoré mal dostať za ten, čo to streamuje, alebo tam posielajú peniaze aj komentujú. Čiže super využil toto klišé na to, aby išiel proti sebe a na to upozoril. To sa mi veľmi páčilo. Prvá polovica filmu je taká, že drží si to ten vážny tón, je to také strašidelné. Ja hovorím, že ja som to videl už dvakrát, povedal som si to ešte tento rok znova, či mi nešíbalo prvýkrát, ale fungovalo to aj druhýkrát na mňa stále, že to je fakt stále strašidelné. A potom sa začali pridávať také démoni a takí vyzerajú ako z Evil Dead z toho prvého filmu, takí, že majú make-up a hrajú ľudské postavy, také veľmi bečkovidné prvky do toho začnú vsúvať sa. Ale mne to asi neprekáža, ale u mňa to stále fungovalo, akože je to také, že nebere sa to už úplne vážne ku koncu, je tam toho strašne veľa a je tam ešte taká vyloženie, že až komediálna, dalo by sa povedať, scéna, lebo tam jednu tú GoPročku pripevní na hlavu démonky a prosledujeme pohľad tej démonky, že ako útočí na jeho. Ale je to super taký originálny prístup k tomto žánru a cíti práve z toho filmu, že tí tvorcovia milujú tento žáner a užívali si to celý tento film. Možno sa nebudete desiť vôbec, neviem, ako to fungovalo, ale môžete skúsiť niečo takéto modernejšie. Ja tento žáner nazývam, že streaming horror, to sú také kúsky. Taký zásadný bol, že host, ale ten som tu nezaradil, ten neprišiel až taký strašidelný. No. Teraz ide film, ktorý som veľmi dlho zvažoval, či ho tu zaradím, alebo zaradím niektorý iný, lebo musel som tu dať nejakého Mikea Flanagana, len som nevedel, že čo mám dať o Mikea Flanagana. Akože najväčší vrchol všetkých topov je u mňa Haunting of Hill House, jeho seriál, lebo to je pre mňa majstrovské dielo, v živote lepší seriál nikto nenatočil. Ale chcel som dať, keďže bavíme sa o filmoch, tak som tu chcel dať film. A ostávali mi dve možnosti, buď dám tento OJ, alebo tam pridám Oculus. To som povedal, Oculus mi príde, že je to lepší film, ale nie je strašidelnejší ako práve tento. Tak som sa rozhodol, že ho dám tento OJ Origin of Evil. Je to v podstate prequel takého veľmi zlého filmu OJ z 2014, ktorý tiež nepozerajte. Ale pozrite si tento, keď sa chcete báť. Zapamätajte, že v 60. rokoch sa vdova Alice živí tým, že je spiritualistka, vyklada karty a podobne. A má dve dcery a tie jej pomáhajú tak klamať tých klientov, že jedna je zavretá v skrini a sfúkuje sviečky, ďalšia sa skrýva za záväz a v pravej chvíli vyskočí na toho klienta, sa zlakne a podobne a všetko sa podarilo a podobne. Lenže objaví sa tá OJ, to je známy tá doska, kde sú písmená, kde je tam áno, nie, a oni sa kladú otázky a to sa akože držia sa rukami a hýbu, že ten duch odpovedá cez tie písmená. Lenže je to horor, čiže naozaj sa začnú dieť a naozaj sa tam objaví nejaká entita, ktorá žila v ich dome starom. A tá začne plývať a dostane sa do jej dcery. Je tu inak celý casting Haunting of Hill House, čiže je to herecky úplne super. Tá nemôžem nič povedať, ani ze zlotlivo. Každého, kto hrá aj tu, aj tí detvaky. A to maličké dieťa, keď je prevtelený ten démon v nej, tak vyzerá strašne creepy, to je úplne brutalita. Tam chodí s tými otvorenými ústami po tých stenách, to bolo úplne paráda. A veľmi sa aj páčilo aj to pozadie toho domu, že čo to tá démonská scela tam je. Nie je to taký obyčajný démon, že je to satan, sú iba títo black metalisti, čo pustia si Dark Funeral a potom horia obratené kríže. Ale fakt tam bolo niečo spojené až s takými experimentami a podobne, s druhou svetovou vojnou a podobnými pokusmi na ľuďoch a zašívaním úst a podobne. Čiže to ma veľmi prekvapilo, to pozadie toho príbehu bolo naozaj veľmi temné a parádne. Čiže keď sa chcete bať, tak určite aj OJ od Mikea Flanagana, alebo kľudne si pozrite všetko Mikea Flanagana, má všetko super veci. Hlavne horory, samozrejme. Nebudeme si klamať. No a teraz príde trojica filmov, ktoré budete asi poznať všetci, lebo sú to komerčne najznámejšie, ale u nich sa spravil ten pokus. Bol to výskum, volá sa to Science of Scare, že nám zobrali si nejakú vzorku ľudí a púšťali im horory, dali im nejaký snímač, tlakomer na to a snímali ich frekvenciu srdca, že pri akých filmov im stupne puls, alebo tie perspektíve. A potom vyhodnotili, že ktorý film je najstrašiteľnejší, lebo im tam vyletel tep do Aleluja. No a teraz vám odprezentujem asi 3
tuším, že tri najlepšie filmy, alebo tie, čo dosiahli ten top 3 z tejto kategórie, ale zaradil som ich podľa seba. Paradoxne, čo ide prvý, vyhral prvé miesto, že je najstrašidelnejší film všetkých čias podľa vedcov, a to bol Sinister z roku 2012. Tam vystúpila dokonca srdcová frekvencia na 86 BPM a priemerne a najvyšší 131 pri jednej scéne. A viem presne, ktorá to bola scéna. To bola istá tá scéna s tou kosačkou, čo tam bola, lebo tá vyletela som aj ja skoro kde som to byl? Asi v kresle v kine, alebo kde som to posedel vtedy. A je to má to takú kingovskú zápletku, by som povedal, lebo je to o spisovateľovi, čo King má asi 3000 románov, kde je nejaký spisovateľ, hlavná postava. A to je Ellison Oswald, ktorého hrá Ethan Hawke. A on stále sa ubytoval, alebo vzťahuje sa blízko k takým kriminálnym starým prípadom a podľa toho píše knihy, len tuto to prehná, lebo sa nasťahuje priamo do domu toho, čo sa stala taká udalosť. A tam boli obesení ľudia, obesená rodina na takom strome pred domom a zmizli deti. A on sa tam ubytuje, rodina o tom netuší, že sa tam ubytovali všetci spolu. A objaví na pôde takú krabicu a tam budú nahrávky 8 mm a on začne si pomaličky púšťať a zistí, že tam sú nahraté práve tie vraždy tých rodín a po rôznych častiach Ameriky. Aj samozrejme objaví práve ten prípad, ktorý sa stal u nich v dome a potom zistí, že za tým sú práve tie zmiznuté deti, ktoré sa stratili a je tam démon, ktorý vyzerá ako nejaký black metalista. Počúvali to vás black metal? A nevyzerá ako nejaký Abad z Immortalu. Vyzerá presne tak, totálne. Je to až taký prišiel strašidelné, lebo ja som hneď videl, aby začal hrať taký Immortal pesnička v hlave, okamžite, keď som to videl. Je to veľmi... Vy, čo nepoznáte, tak budete mať väčší zážitok ako ja, lebo ja som... Keď som videl Immortal na Brutal Assault alebo niekde na život, tak by to... neprišlo až také strašidelné, no. Možno, hej, no. No, takže... Pôjdeme ďalej s týmto komerčnejšími. Ďalší, ktorý tiež dopadol vysoko v tomto Science of Scare, bol Insidious z roku 2010. Hneď prvá časť. To majú, tuším, to bolo, koľko tam píše, top 5 najstrašidelnejších filmov. Budeme ešte druhé miesto a tretie miesto malo ten Host, čo som vám spomínal. To je ten streamingový horor, ktorý sledujeme 4 obrazovky, ako keď máte Teams, Skype alebo niečo také a tam sa začnú diať ženy si telefonujú spolu, zdieľaný rozhovor a tam sa objavujú démoni, či takí duchovia a podobné veci. Má to len 50 minút, takže to nemá čas na vatu a podobné blbosti, že vás to aspoň zabaví a nestratíte veľa času pri tom. No a tento Insidious, čo asi všetci poznáte od Jamesa Vana, no James Wan si to zaslúži byť, lebo je to jeden z najlepších súčasných hororových režisérov, dúfam, že bude vysere sa toho Aquamana a začne točiť ďalšie horory, lebo ten Aquaman mu barzy už pomaličky nejdu. No a tento alebo aj rýchlo mu nejdu, neviem. Možno aj to. No a tento je mladý chlapec upadne do komy, polícii bude v podkroví a potom jeho rodičia zistia, že on nie je len tak v kóme, ale že jeho astrálna podoba bola zajatá takým démonom, ktorý tiež vyzerá tak ako taký čert, by sa dalo povedať. A tá strašidelná časť hlavne je, keď sa dostanú do takej druhej dimenzie, by sa dalo povedať, kde je také podsvetie, kde sú tí mŕtvi ľudia a tam rôzne menia a tam funguje atmosféra veľmi super. A je to úplne parádne. Tam sa to veľmi páčilo. Ešte aj druhá časť celkom, ale potom to tiež išlo do Kitek, táto celá séria, ktorá tiež má XY už časti a nevedia skončiť a nevedia. Ale tak, keď ich to baví a ja už prestávam baviť to pozerať ďalej, ale tak čo mám s nimi robiť? No, musím to pozerať, no ja to nemôžem, ja som prekliatý, ja furt tie horory musím pozerať, čo mi neostáva. Takže to dobre, no a uvidíme, no, čo teraz som čítal, že James Wan robí, že deployment na volanie Cthulhu, tak dúfam, že toto, keby mu vyšlo, to by som bol veľmi rád. Lebo dobrého Lovecrafta adaptovaného vo filme ešte asi nemáme, iba také, že trošku lepšie, ale nie je, že taká, že pecka. A toto by mohlo byť, lebo horory mu idú, ako menových sa vysere. A pokračujeme ešte aj s jeho ďalším filmom, ktorý tiež to musel byť, a samozrejme Conjuring 2013. To získalo dokonca druhé miesto v tej Science of Scare projekte. Čiže tiež strašidelný. A akože podľa mňa fungovalo veľmi dobre. Jednotka a dvojka sú super filmy.
len potom zase on odišiel, stal sa producentom a už to je tiež také, že nemastné, neslané, už tá tretia časť a teraz ide štvrtá, som pozeral aj trailer a neviem, no, či to bude zaujímavé alebo nebude. Trošku sa bojím, že to bude asi ďalší prúser. No, ale o čom to je, že manželia perovci sa nasťahujú do starého domu na vidieku, asi klasika, strašidelný dom. A tam sa diať paranormálne javy a prizvú takých, jak som povedal, demonológov, Edu a Lauren Barenovcov, ktorí začnú pátrať, čo sa tam deje. No. Zaujímavosťou, že to je normálne inšpirované akože, s skutočnými udalosťami, prípadmi tých Barenovcov, to sú reálne bytosti, ľudia, bytosti. No. Už som pomagorený. Hej, a traduje sa tam, že aj počas natáčania sa tam diali také zvláštne veci, aj tá herečka Vera Farmiga odmietla vziať scenár domov potom, že na ňom našla 3 pazúry, no, či to je pravda, alebo je to dobrý marketing, to už neviem povedať, ale asi to fungovalo a je to super. Prvé 2 časti určite áno, ten tretí už menej a štvrtú uvidíme, no ja si budem musieť pozrieť zase, no, moje prekliatie hororov, všetky musím pozerať. No poďme ďalej, zase trošku menej známym, ale nie až úplne neznámym, ale som tu tiež musel zaradiť a to je Red, španielský horor z 2007. Je to ďalší zástupca fan footage hororov. Tí fan footage tu budú práve že veľa, lebo tie sú fakt asi jeden z tých najstrašidelnejších vôbec, aspoň podľa mňa. A tam atmosféra stále dobre funguje. A tento je o reportérke, ktorá s kamerami sa dostanú do takého zavretého bytu, kde sú požiarníci a podobne. Lenže v tej bytovke, kde budú uzavretí, sa nachádzajú zombíci, alebo takí mŕtvi oživí a tie začnú ich napadávať. A tento film je totálne adrenalinová jazda, ktorá je tam sa postaviete pomaly na každom kroku, viac ako tí hlavné postavy, lebo tam totálne bomby sa tam dejú totálne. Takže to je úplne super. Mne sa to veľmi páčilo. Aj dvojku zase posunuli takú vyššiu úroveň, už to neboli zombíci, ale akože je tam aj démonská sila, ktorá tam sídli v tej bytovke. Ale poviem, to fungovalo veľmi dobre a potom tie ďalšie časti už je to próza des. Čiže keď sa chcete báť a také trošku takú akčnejšiu a takú reskejšiu jazdu, tak určite odporúčam tento Red. No, teraz pôjde film, ktorý som objavil 2 týždne dozadu len. Práve vďaka tomu researchu, že aké sú strašidelné filmy podľa rôznych reakcií na Rotten Tomatoes, IMDb a podobne. A vyskočil mi ten film, ktorý sa často opakoval. A potom som si ho pozrel a musel som ho zaradiť, lebo fakt bol strašidelný. A to je film Hell House, LLC Origin, The Carmichael Manor. Ono to je dokonca štvrtá. Pôvodne trilógia Hell House LLC a to sa odohráva v takom, že hoteli Abaddon, kde bola, že tam je to najväčšie klišé, že tam boli akože čiernuky, nejakí satanisti, ktorí otvorili bránu do pekla a delili sa také veci. Ja som práve že začal s týmto filmom a dobre som spel, lebo som si pozrel tento týždeň celé prvé 3 časti a tie vôbec nie sú až také dobré ako práve tá. Dokonca táto, čo som povedal, že až o 2 levely je oveľa lepšia a funguje to strašne dobre, strašidelne. To som mal fakt, že po roku a pol, 2 rokoch opäť taký, že strašidelný, že som sa bál trochu, sa dalo povedať, lebo ja už začínam byť imúnny voči týmto hororom strašne. A toto ma potešilo, že konečne sa bál pozrieť do chodby, kde je tma, či tam neuvidím takého klauna. Lebo pokiaľ si myslíte, že Pennywise je strašidelný, tak hovno. Títo klauny sú veľmi strašidelní, že sú v tomto filme. Tu som sa skoro si ich posral. Toto si pozrite, tuto to strašne dobre funguje. Takže, o čom to je zase? No, klasika, že je to 2 dokumentáristi sa ubytujú v opustenom dome, kde sa stalo niekedy taká brutálna vražda v roku 89 a potom začnú zisťovať, čo sa tam deje a začnú sa tam objavovať také veci. Dajú tam aj takých 3 klaunov, akože to sú figuríny, ktoré majú veľmi brutálne strašidelné klaunovské oblečenie a potom sa začnú aj pomaličky aj hýbať. A veľmi dobre to funguje, že je to tak hororovo zobraté, že tam nevysvetľuje veľmi nič. Dávate ma také maličké útržky a to úplne stačí a hlavne nepolučťuje tých klaunov. Pennywise je na mňa veľmi polučtená postava, lebo on tam hovorí, robí si z nich srandu a podobne. Pôsobí až tak veľmi ľudský, ale tuto pôsobí vyloženie ako taká démonská entita, ktorá nič hovorí, iba prenasleduje ťa a ty nevieš, čo sa deje, prečo sa to deje a podobne a toto veľmi funguje aj dobre s imagináciou tých nás, pozerateľov tohto filmu. Čiže pokiaľ sa bojíte klaunov, tak toto vám odporúčam a pozrite sa a budete spokojní. Určite je to pre super a na tie 3 filmy predtým sa vykašlite, lebo akože tá jednotka, dajme tomu, tam ešte vidno, že tento režisér, ktorý točil všetky časti, má potenciál, on ešte nie je tak dobre pracovať s atmosférou, ale tuto to už dostal do
high levelu. Dokonca som videl, že teraz bude aj nová časť, 4. Toto je akože prequel toho celého. Uvidíme. Ja si určite pozriem, lebo keď natočil toto ako posledné 2023, čiže pred 2 rokmi, tak možno ten ďalší bude zase úplne super, tak určite pozriem a budem dávať na Instagramy z toho dojmy potom. Uvidíme, čo to bude. Tak, poďme ďalej s ďalšími strašidelnými filmami. Teraz poďme do Francúzska. As Above So Below 2014. Tento film by mohol potešiť dokonca fanúšikov Harryho Pottera. A to je preto, lebo zápletka je o tom, že archeologička ide pátrať po kamene mudrcov, ktorý vytvoril Nicolas Flamel, a oni sa dostanú a zistia, že ten kameň mudrcov sa nachádza v katakombách pod Parížom. Že oni vojú do tých katakomb a bádajú tam a chodia tam a chcú nájsť ten kameň mudrcov, ktorý aj samozrejme potom aj nájdú. A na tomto filme sa mi páčili veľa rôzne roviny. Nie je to len taký proplánový horor, že tam vyskakujú náhodné postavičky a démoni a nevieme nič, ale tam funguje to aj na psychologickej rovine, lebo oni tie postavy prechádzajú nejakým psychologickým peklom, by sa dalo povedať. Práve pracuje s tým kvázi konceptom Danteho pekla tvojim. Použili teba, tak čo už s tebou? A oni čelia tým svojim osobným démonom, že tam sa objavujú práve takéto kúsky z ich minulosti, čo tam zase že svojím telefónom sa postava z minulosti, uvidia horiace auto, postava, ktorá zase zažila takú autonehodu a stratila počas autonehody takú členov rodiny a podobne. Čiže funguje to super aj na psychologickej rovine, že to nie je len o tých náhodných strašidlách, ale je to aj o tých psychologických vnútorných démonoch. A dostanú sa tam aj naozaj do pekla a to peklo sa im brutálne páčilo. Asi najviac sa im páčilo všetkých pekiel, čo som v živote videl vo filme. Lebo bolo minimalistické, ale bolo atmosféricky geniálne spravené. Jednoduché a super. Jedinú vadu, ktorú vidím na tom filme, bolo záver, ktorý prišiel tak trochu Deus Ex Machina, že to veľmi ľahko zachránili. Keby to nebolo, tak by to bol film u mňa 10 z 10, tak to je to 9,5 z 10. Na ten koniec mi trošku musím zachmúriť na jeho, ale tak poviem, že dobre, no. Aj tak si bol super. No a teraz sa presunieme na film, ktorý je z Latinskej Ameriky a do Argentíny sa dostaneme, lebo tam vznikol jeden fakt geniálny a veľmi strašidelný film, ktorý sa volá Aterados 2017. To je taký trošku neznámejší, ale je úplne super. To som mal tiež príjemné zimové roky pri tomto filme. Odohráva sa v Buenos Aires, kde obyvateľia na také štvrti, kde sú veľa domy vedľa seba, začnú dať nevysvetliteľné veci. Napríklad je tam objaví sa tam maličký chlapec, ktorý bol pochovaný a zrazu sa u nich objaví a iba sedí za stolom a nič nerobí. A je taký celý ako šedý a podobne, chmúri tam a hýbe sa len vtedy, keď kamera ho nesleduje a podobne. A ďalšie tam je potom postava, ktorá tam začne tiež tak levitovať a podobne. A začnú sa tam pomaličky aj také, by sa dalo povedať, že objavovať také brány do takých iných dimenzií a podobne. Takých veľmi zvláštnych miestach, v kuchynskej linke napríklad, alebo v stene a podobne. Ale veľmi dobre to strašidelne pôsobí. A opäť sú tam také dobré šoty na tejto veci, takže úplne super. A práve to prídu vyšetrovať taká skupina vyšetrovateľov paranormálnych javov a zistovať príčinu, čo sa vlastne stalo a prečo to ide, ale ide to do väčšieho a väčšieho pekla. A je to super, je to také originálne, také netradičné, keďže to je v Latinskej Amerike, takže odporúčam. Tento režisér má aj vynikajúci aj nový film, tuším minulý rok vyšiel, vlastne, že When Evil Lurks. A ten nie je až taký strašidelný, ale je super. Ale toto je jeho opus magnum, podľa mňa tento zatiaľ film. A úplne super. Takže keď chcete niečo aj nie z tej klasickej Severnej Ameriky, ale niečo z Južnej, tak odporúčam práve tento Aterados. Tento je úplne super. No, teraz narad už prídu tie najstrašidelnejšie filmy a to sa už musíme presunúť do Ázie. No, tento film budete všetci poznať, ale nie z tohto, ale nie z pôvodnej verzie, ale z jeho amerického remakeu a to bol Kruh, alebo Ringu z 2008. Ale ten pôvodný, ktorý je oveľa temnejší a atmosférickejší a strašidelnejší podľa mňa. A
akože aj remake nebol zlý, je celkom fajn, ale na tento pôvodný vôbec nemá podľa mňa. A je to investigatívnej novinárke Reiko Asakawa, ktorá vyšetruje záhadné úmrtia tínedžerov, ktoré spája tá typická videokazeta, ktorá sa po prehratí, tam pustí sa rôzne šoty, rôzne scénky a potom zazvoní telefón a povie hlas, že za 7 dní zomrieš, čo je legendárna hláška. A potom sa začne tá novinárka zisťovať, ako vznikla tá kazeta a čo to vlastne znamená tej kazete a podobne. A má len tých 7 dní na to, aby to vyšetrilo, lebo inak zomrie. Tento film je založený podľa románu od Kaikeho Suzukiho, čo by bolo super, keby ho niekto preložil a vydal na Slovensku. To by bolo byť super, to by som sa veľmi potešil. Áno, žmurkám na tú správnu stranu. Takže áno, to by bolo super niečo takéto aj azijské, lebo azijské horory u nás podľa mňa nie sú, neviem, aspoň som nestretol, že by boli v slovenčine preložené. V češtine áno, ale v slovenčine je to úplne mizivé. Čiže áno, tento film je úplne super a je tam ten typický... Tuto sa, nie je to ako Samaraku, všetci poznáte, ale v origináli je to Sadako. A je to postava, ktorá tam lezie z obrazovky a má čierne dlhé vlasy a všetci máme z nej nočné mory potom. A je to jeden z najzárobkovejších hororov v japonskej histórii, čiže je to výborný film. No teraz sa presunieme, tuším, do Tajvanu, je to tajvanský film. A to je ten film, ktorý som tvrdil, že som za roku a pol naposledy bál. A ten rok a pol bol presne tento film, ktorý to spravil. A to bol Incantation z roku 2022. Takže to je, áno, môže byť, no 2 roky dozadu som to videl. Super na tomto filme, lebo opäť také netradičné prostredie a tentokrát si zobrali, že buddhizmus a jeho temné stránky buddhizmu. Že to nie je len, som povedal, konečne nejaká iná trošku mytológia a s buddhizmom a horor som spojený ešte nevidel a tu to veľmi dobre spracovali a je to veľmi atmosférické. Pozeráme to z dvoch rovín. Jednu pozeráme súčasnosť a jednu minulosť, ktorá sa pomaličky prelínajú a zistujeme, že čo sa tam vlastne stalo. Bo tá hlavná hovorí, že po nehode, ktorá postihla rodinu tej hlavnej postavy Lee Roren, ona sa snaží odhaliť tú kliatbu strašidelnú, ktorá zasiahla jej život a jej dcéru. A potom zistíme, že v minulosti sa stalo niečo zlé, čo narušili taký buddhistický rituál a vďaka tomu sa dejú aj tie strašidelné veci aj v súčasnosti. Je to tiež taký fan footage, by sa dalo povedať, len tam pracuje takými zvláštnymi konceptami, že to nie len, že sledujeme iba kameru a nájdenú, ale sú tam aj zábery z takej bezpečnostnej kamery. A dokonca hlavná postava sa tam aj prihovára ku nám, ako ku čitateľom. Som zmagurejný, lebo čítam veľa. Ku divákom, akože pýta sa nejaké otázky, akože má reagovať a vyvolať ten väčšiu autenticitu, že akože s vami komunikuje a niečo má sa vás pýtať, aj keď vy asi môžete odpovedať, ale vám sa tak hovno bude počuť, ale môžete to skúsiť. Takže je to... A film sa stal ešte jeden z najsledovanejších tajvanských filmov na Netflixe. Kto vie, koľko tých tajvanských filmov je na tom Netflixe? To je ma celkom zaujímavé, keď sa to dáš medzi zaujímavosťami. Takže keď chcete niečo také tajvanské, tak určite tento a zistíte, že buddhizmus nie je len tá pekná viera, ale ukrýva niečo tajomné a temné. No, sa dostávame, tuším, toto je top 3 a dostávame sa už na jednotka a dvojka. No, teraz ideme ďalej. Tento film ste už boli, keď ste boli vo filmovom kvíze Tuňakovom, tak sa tam už objavil. A to je Ju-on, alebo... No, Grunge to ešte nebol, Grunge bola až tá ďalšia časť. Ale úplne prvá, táto z 2000 Ju-on je úplne najlepšia a najstrašidelnejšia zo všetkého. Čo, no, z tejto celej série, ešte jeden film príde. Takže... A tento film je vlastne, to nie je, že posledujeme jeden príbeh, ale je to také poviedkovo robené, že tam, tuším, že 5 príbehov, ktoré sú pospojené v rámci jedného domu, kde sa stredujú rôzni ľudia a sa tam objavuje furt ten typický chlapček s černými vlasami a s tými vypulenými očami, celý biely, alebo ten grgajúci zvuk, ktorý vydávajú tie démonskí ľudia, démonské deti. A ten zvuk vytvoril samotný ten režisér toho filmu, že on ho nahral vlastnými hlasivkami, čiže to nie je tak modlové, že to je priamo zvuk toho režiséra, ktorý si to vymyslel. A super to fungovalo. A ten režisér, on pôvodne vytvoril túto Ju-on ako nízkorozpočtový videoprojekt pre Cinema a on sa stal tak populárny potom, že vznikol celovečerný film a neskôr aj americký remake, a ten až taký dobrý nebol ako tieto pôvodné japonské. Tieto fungujú oveľa lepšie podľa mňa.
Takže keď sa chcete báť, tak určite aj Ju-on. No a ostáva už len jeden posledný. Čo myslíte, čo bude najstrašidelnejší film? Viete si niekto tipnúť? No, Hitchcocka som nedal, no. Silent Hill som rozmýšľal a som ho potom nedal. Keby to bolo hry, tak to by bolo na prvom mieste, lebo ja som tú hru doteraz nedohral nikdy, lebo ja som sa bál zapnúť PlayStation celé hodiny. To sa nedalo zapnúť, ja som sa bál, že tam začne byť asi chrapča to rádio a striedom je počuť a som v riči. Doteraz som to nedohral, ale nie. No, podľa mňa najstrašidelnejší film, aký som kedy videl, je podľa mňa Noroi z 2005. Je to japonský tiež horor a je úplne masaker. Je to totálna temnota. Je to novinárovi a dokumentáristovi Musashi Kobayashi, ktorý vyšetruje sériu takých nadprirodzených udalostí. On chodí, dokumentuje, robí rozhovory s tými postavami a potom maličky sa dostáva ku takej demonickej entite, ako sa to volá, Kagutaba, ktorá za tým celým je. A ona presne, my sledujeme ten fan footage, že sledujeme tie rozhovory a ako chodí po stezkách, potom dostáva sa ku takému temnému kultu, ktorý bol v takej dedine, ktorú zaplavila potom rieka, tuším, alebo nejaká voda. A tam sa diali tie temné veci. Je to úplne parádne a temné. A je tam veľmi legendárna scéna s takými embriami ľudskými a tá je úplne, že jeden z najdokonalejších, čo som kedy videl. A super, a nenájdete v tomto filme žiadny jumpscare a nič podobne, ale to pekne práve vypracované tým slow burnom, pomaličkými dávkovaním až do úplného pekla, keď sa pomaličky dostávame. A tam, kde už potom sa bojíte pozrieť hoci kde do tmy, ako ja, keď som to videl prvýkrát. Čiže keď sa chcete najviac báť na svete, tak určite tento si pozrite. To budete najviac vystrašení, ako sa len dá vystrašiť. A ešte o kúsok viac. No, pred koncom vás ešte pozvem na krst našej novej antológie Medzi brehmi Acherónu, ktorý sa točí teraz v pondelok v Fantastiku v Bratislave. Tam si povieme niečo o našej knižke, o našom časopisu Charon, ako to vzniklo a čo má to vlastne spojené, lebo to sú poviedky v knižke z prvých 5 čísiel. Knižku si dá sa kúpiť aj v našom stánku, tuto vedľa, tak si môžete behnúť a radi vám dáme aj podpisy a čokoľvek. A na úplný záber vám poviem ešte pár slov o sebe, čiže ja som aj hororový autor, píšem aj horory, mám vonku 2 romány. Kriaky, ktorý je o dedine, ktorá má jazero uprostred a ono sa to jazero zväčšuje a mení obyvateľov také chápadlové príšery, čiže je to taká oldschoolovina. A druhý román Pahotné, ktorý je o dedine, čiže sa volá Pahotné, moje všetky veci sa volajú po nejakých dedín, ktoré som si vymyslel, kde sú tam čudné veci. A tieto dedine sa začnú meniť obyvateľom chute a také bizárne a šialené spôsoby, že jedna postava začne chutiť sám sebe, že začne si ohryzovať nechty, vlasy a bude si to stupňovať. Ďalšia sa zaviera do komory a v tme a potom pojedá samotnú tmu, lebo objavila ako chutí tma. Alebo ďalšia postava sa začne jesť zlité veci, iná zase také zhorené a podobne. A do toho je ešte hlavná postava otec Karol, ktorý je kňaz a o minulosti mu chutil lacný alkohol až do takej miery, že si tým odpalil chuťové bunky a vďaka tomu bude imúnny a tým pádom bude imúnny tým všetkým čudným veciam v tej dedine a začne pátrať, čo sa vlastne stalo s mojou dedinou. Že knižku tiež viete kúpiť ešte u mňa v stánku, tiež vám dám rád venovanie alebo podpis. Venujem sa aj poviedkovej činnosti, moje poviedky nájdete v časopise Charon, v prekliatej zbierke, alebo vydavateľstva Príbeh, alebo v Slovenskom temne, alebo v Krovom považí a v Bulváre podivností v vydavateľstve Hydra. Bulvár podivností je teraz taká novinka. V decembri to vyšlo. Je to antológia bizárnych poviedok, takých šialených. A keďže to malo byť šialené, ja som si dal výzvu, že spravím najšialenejšiu poviedku, ako som v živote napísal, a je to o tom, že sa vedec sa otvorí portál do ďalekého vesmíru, lenže on si počas toho kýchne, vyletí mu sopel a všetko možné z nosa do toho portálu, portál sa zatrasie a objaví sa ten portál a tam prídu oživený sopel a škvarec z nosa a tie zautočia na dedinu. A je to totálna nechutná, brutálna jazda, ktorá príde, veľa ľuďom prišla veľmi zle. A niektorí sa toho zabávali a prišli to vtipné, niektorí to nevedel dočítať, ako pani vydavateľka z vydavateľstva Hydra povedala, že v živote nič nechutnejšie v živote nečítala. Čo bola pre mňa poklon, aby sa dalo povedať. Potom poviedky nájdete aj v Kronike smrti, čo bol veľmi zaujímavý projekt, ktorý zostavil Rado Kozák, náš šéfredaktor z časopisu Charon. On spojil slovenských a českých hororových autorov do jednej knihy, čiže aby sa
Slováci zistili, že akí sú českí autori a Češi zistili, že aj my Slováci vieme písať nejaké horory a to spojil do jednej antológie, ktorú si tiež môžete kúpiť u nás v stánku. A novinkou je práve táto Medzi brehmi Acherónu antológia, kde je výber najlepších, neviem koľko ich tam poviedok, ale je to z prvých 5 čísel časopisu Charon a nájdete tam aj moju takú body hororovú poviedku o dedine Ľudolačno, kde si začnú objavovať také chrasty obyvateľom, ktoré pripomínajú kôru zo stromov a príde tam taký hlavný odborník, ktorý začne vyšetrovať, čo sa vlastne stalo s našou dedinou, alebo aká je to nákaza a prečo tak funguje. A ja som tak spojil taký ten Lovecraftovský nadprirodzený horor, taký nepochopiteľný a šíriaci sa a s body hororom, čiže bude tam trošku aj taký tvrdších a nechutnejších gore scén. A zároveň som propagátor hororu. Mám aktívne sociálne siete, čiže Instagram, Facebook, alebo aj TikTok, kde dávam všetko možné od recenzií na filmy, odporúčania na hororové filmy, knihy. Robím aj také videjka, také, že kvázi robím si srandu z tých hororových autorov, že čo sú nás ľudia myslia, aká je realita voči tomu. Také vypichujem také momenty, čo sa aj nestávajú bežne v živote a robím si z nich srandu. A tak a pôsobím aj ako redaktorom v časopise Charon, kde či už triedím ja poviedky, väčšina poviedok prechádza cez mňa, ako ja som hlavná tá síťka, alebo ten filter prvých poviedok a potom to presúvame u nás ďalej, alebo píšem aj pre Sci-Fi.sk portál, kde budem mať teraz aj recenziu na nového Lovecrafta. Čiže veľmi vám pekne ďakujem, že ste prišli a že ste vydržali môj prednášku. Dúfam, že sa budete báť a pochválite sa, ako ja to